prostredie, v ktorom sa pohybujú deti a mladí ľudia, ale to prostredie musí byť zároveň priateľské. Čiže tí ľudia, ktorí sa stýkajú s mladými ľuďmi, čiže to v formálnom vzdelávaní, ale potom v tom neformálnom, v rámci kružkov, a musia byť deťom priateľskí, musia ich vedieť vypočuť, a musia byť k ním tolerantní, ohľaduplní, správať sa k ním ako k ľuďom, nie ako k svojim podriadeným. Mne sa veľmi páčilo také debatenie s mladými ľuďmi, keď sme rozmýšľali o vízii strategického dokumentu práce s deťmi a mladými ľuďmi, a rozprávali sme sa o tom, že ako tá komunita priateľská deťom a mladým ľuďom sa prejavuje, ako ju oni vidia, a najviac tam rezonovalo, že všade sa na nich myslí. To znamená, že to nie je len o tom, že vytvoríme im nejaké voľnočasové aktivity a podujatia, kde mladí ľudia môžu proste byť konzumentmi toho, čo niekto pripravil iný, ale je to vlastne široké pole pôsobnosti, kde vlastne sa rozmýšľa o tom, že kde budú športovať tí mladí ľudia, či chcú vôbec športovať, pýtať sa ich, čo potrebujú, aké majú problémy v školstve, v zdravotníctve, v tom, ako prežívajú svoje detstvo, kde chodia, ako trávia voľný čas, ako vyzerajú naše ulice. Čiže to je vlastne prierezová vec, ktorá sa v celej tej samospráve musí niekde nájsť. A veľké riziko je, že ju budeme prehliadať tým, že je vlastne všade, tak ako keby človek prestal vnímať tú naliehavosť v tých jednotlivých sektoroch. A to je práve tá výzva, ktorú tie samosprávy pred sebou majú, a možno mimovládky ju môžu stále pripomínať. Komunita priateľská deťom a mladým ľuďom je pre mňa komunita a vôbec prostredie, kde sa na mladých ľudí myslí. Tým nemyslím, že sa na nich nezabúda, ale že sa na nich naozaj aktívne myslí, ako sa v tom prostredí cítia, ako sa im tam žije, a aktívne sa s nimi komunikovať a pýtať sa ich, čo by potrebovali, a rozvíjať ich potenciál, rozvíjať to, čo ich baví, a urobiť z nich aktívnych členov. Vo Zlohone sme už v minulosti mali rôzne prieskumy toho, ako mladí ľudia a deti vnímajú svoje okolie, čo potrebujú z rôznych hľadísk. Tento projekt vlastne priniesol, že sme dali dokopy tieto výsledky, porovnali ich v čase a urobili veľmi metodické a veľmi systematické mapovanie potrieb detí a mladých ľudí, z ktorých potom vyplynuli tie najdôležitejšie javy a z nich potom potreby detí a mladých ľudí. Veľmi dobre bolo, že ku koncu projektu sme dokázali komunikovať so samosprávou na takej úrovni, že sme spojili sily a tvorí sa strategický dokument, ktorý by mal byť schválený aj zastupiteľstvom a mal by byť vlastne v podstate záväzným dokumentom, ako s touto najmladšou časťou obyvateľov vo Zvolenie narábať, čo im vlastne tá samospráva môže ponúknuť, ako ich zapojiť do toho rozhodovania. A verím, že to nájde naozaj aj odozvu v praxi, že to pretrvá aj krížom cez tie volebné obdobia a bude to brané ako niečo, čo naozaj tí deti a mladí ľudia potrebujú.